Ahojte, vítajte pri treťom videu zo série o letenia alebo o vybavenia si víz a ostatných vecí do Miami, do Ameriky. Tretia séria, čiže už tretie video z tejto série, aby ste tomu správne chápali, tak si musíte pozrieť tie predchádzajúce dve videá. No a v dnešnom videu vám budem hovoriť o aerolinke Turkish Airlines, ako som s nimi spokojný a ako prebiehal 11,5 hodinový let do Miami. Takže ostaňte pri obrazovkách a poďme sa pustiť do toho. No a keďže ste videli predchádzajúce videá, tak viete, že ako som prešiel cez tie brány, cez tie gatey, čo bolo potrebné ukázať, odovzdať a tak ďalej skontrolovať. Takže sme už v lietadle a letíme teda do Miami. V Miami asi keď sme vzlietli, tak asi po, ja neviem, hodinku a pol to trvalo, po vzlete sme teda mali prvý nejaký obed. Rozdávali vám nejaké menučka, ktoré neviem, či tu nájdem niekde, ale asi už nenájdem. Mal som ho tu. Bol tam na výber z dvoch jedál, teda mali ste na výber meso, také hovädzie meso, beef, cestoviny, také zeleninové cestoviny, také ako dobré, nebolo to len zelenina a cestoviny, ale také pomiešané cestoviny so zeleninou a bolo to celkom fajn, takže sa to dali sa obidve jedlá jesť. Tam som si dal jedenkrát to hovädzie a naspäť som si dal zase tú pastu, teda cestoviny a obidve jedlá boli super, boli fajn, takže ja som s jedlom bol spokojný. Dostali sme teda trikrát jedlo, jedenkrát bolo teda nejaké takéto mäso, druhýkrát ste si mohli vybrať nejaké, myslím, že to boli palacinky, nejaké také lokše alebo také pancake sa to volalo, s nejakým džemom a s takým kompótom a na tej miske keď ste mali aj hovädzie mäso s rýžou, tak bol ešte nejaký kompót k tomu, zeleninový, šalát bol tam nejaký cheesecake maličký, bola tam vodu ste si mohli dať a bol tam ešte džem s maslom a k tomu vám dali taký maličký roštek, takže ste sa mohli potom ešte natrieť. A samozrejme voda, džús, bolo na výber káva, voda, džús, víno, pivo, Pepsi, čistá voda a tak ďalej. Takže bolo toho dosť, bolo toho hodne. Ja som si myslel, že či nebudem hladný po tom 11-hodinovom lete, ale takto keď vám dali 3 vlastne jedla na výber, potom bolo ešte nejaká bageta ako tretie jedlo, bola nejaká bagetka a už len také ľahké jedlo, také nie moc náročné, ale ako najedli ste sa z toho, vydržali ste, keď sa človek nehýbe, tak nestrávi toľko, ako keď počas pohybu sa hýbete, tak človek rýchlejšie strávi to jedlo, takže to bolo za mňa úplne v poriadku. Ja keď síce moc nejedávam jedál cez deň, ale z pitia myslím, že 2 alebo 3 krát chodili tie stevardky, alebo teda tie letušky, lepšie povedané, stevardi sú chlapi, ženy sú letušky s tou, či chcete vodu, pivo, kávu, Pepsi, Sprite a tak ďalej, takže smední ste neboli, síce ste dostali len pohár, ale tak mohli ste si ešte vypýtať mimo toho, ako vozili, keď ste boli smední, že či teda vám nenalejú nejaký džús alebo vodu alebo čokoľvek chcete, takže všetko bolo v cenení, ja som nič neplatil ani cent, keď ste chceli aj niečo navyše, z jedla teda nie, ale aspoň z pitia, keď ste chceli niečo navyše, tak všetko bolo v cene tej letenky. Čo sa týka ešte lietadla, čo vám dali, alebo čo som, keby to mám porovnať s Ryanairom, aj keď je to úplne odlišné, pretože Ryanair lieta väčšinou len Európu, ale letel som už párkrát aj Ryanairom, tak tuto boli tie obrazovky, keďže idete dlhú cestu, tak máte pred sebou obrazovku, kde dostanete sluchadla, také malé, náhlavné, červené, s brandom Turkish Airlines. A môžete teda pozerať, boli tam programy, boli tam nejaké filmy, boli tam nejaké live programy, bola tam nejaká muzika, boli tam nejaké hry dokonca naspäť, keď sme leteli lietadlom, tak tam, myslím, že aj keď sme išli tam, neviem, nespomínam si, hry som hral len naspäť, keď sme išli. Ešte tam boli aj niečo pre deti, nejaké rozprávky pre deti, hry pre deti a na tej obrazovke ste si mohli teda vybrať dotyková obrazovka a tam ste si mohli teda pozerať filmy cez slúchatka alebo pozerať teda film a tak ďalej. Čo sa týka takého balíčka, čo to ešte obsahovalo, tak ste dostali, bol tam taký vankúšik, ktorý ste si nemohli zobrať, keď na kríže alebo na hlavu, keď som driemal, tak som si ten vankúš dal na hlavu a väčšina teda ľudí nosí také tie účka okolo krku a na tom leží, ja som si to nezobral. Mám také nafúkovacie, ale to je také nepohodlné, lepšie je také z tej takej mäkkej, ako keby nie perie, ale také ako polystyrén alebo
ako to je, ak určite to poznáte. Takže to tam veľa ľudí malo, aby sa mohlo vyspať. Ja sa už na budúce tiež pripravím na takú dlhú cestu, dlhšiu. Ale bol tam teda ten vankúš. A potom ste dostali taký balíček, kde ste mali papuče, ponožky, zubnú kefku, nejakú pastu jednorazovú, takú maličku, mali ste tam nejaký kondicionér, myslím, nie, to bolo nejaký lesk na pery, lesk na pery tam bol pre ženy. Mali ste tam teda deku ešte, zvlášť zabalenú. Deku takú, ja neviem, 1,5 x meter, aby ste sa mohli zakryť buď ramena, alebo nohy, teda chodidla, len stehná sa tak zakryť, keď vám bola zima, pretože niekedy tam bolo tak teplejšie v tom lietadle, niekedy bolo tak chladnejšie, že ja som mal teda mikinu stále celý čas, krátke tričko a mikinu na sebe rozopnutú a bolo mi akože fajn. Ale keby máte krátke tričko, v krátkom tričku by mi asi bola zima, už by som si dával tú deku. Takže takto tam oni kúrili. Čo sa mi páčilo, bol nejaký prehľad toho, že koľko sa nachádzate v nadmorskej výške, akou rýchlosťou letíte, prehľad o tom, koľko ešte zostáva do cieľa, do toho Miami, koľko už letíte z Istanbulu, koľko sme leteli, aký čas, koľko je hodín v Miami, koľko hodín v Istanbule a čas ešte do letu do Miami. Bol taký prehľad, taký malý palubný počítač ste tam mali, keď ste chceli vidieť, že koľko ešte vám zostáva, koľko letíte kilometrov za hodinu, ako rýchlo, ako vysoko ste. Boli tam ešte také dve kamery, čo sa mi páčili, že ste sa mohli pozerať vlastne rovno pred lietadlo, bola kamera ešte dole, takže ste si mohli sledovať live počas letu oblaky. Tak to bolo tiež také zaujímavé, keď bolo nejaké mesto, že nebolo vidieť oblaky, ale tak bolo vidieť len mesto a to bolo také celkom zaujímavé. No aby som nejako toto video uzavrel o Turkish Airlines, naspäť už sa asi nebudem baviť, bolo to niečo takto obdobné, tiež sme mali niekoľko jedál, tiež bolo slúchadlá, ste dostali tento balíček, každý jeden s tými papučami, ponožkami, zubnou pastou. Ak ste niekto leteli Turkish Airlines a som niečo zabudol, tak mi dajte vedieť do komentáru. No a ako by som teraz hodnotil v tomto krátkom videu z tejto série Turkish Airlines celkovo, ja by som určite nimi letel ešte raz, ale už by som letel a som videl vpredu nejakých prvých 5 radov alebo 6 po dve sedadla bolo, myslím, že to bola prvá trieda alebo business trieda. Neviem, aký je to rozdiel, myslím, business trieda je ešte vyššia, prvá trieda je vyššia od business triedy, alebo neviem, to už mi napíšte vy, ale to bolo super v tom, že tam ste si mohli tú sedačku nastaviť aj nohy, normálne sa takto vystreť a normálne si tak ľahnúť a spríjemniť si let. Takže keby som letel, tak určite Turkish Airlines, akože servis a letušky a stevardi a to, ako sa starali o zákazníka a o teda zákazníkov v lietadle, tak za mňa je akože spokojnosť a to ja som celkom náročný na takéto servisy. Ale už by som si vybral, keď aj Turkish Airlines, tak tú business triedu, alebo teda myslím, že to bola business trieda, kde máte viacej priestoru, není ste tam traja vedľa seba, ale ste len dvaja, tým pádom je tá sedačka tretia, čo máte v klasickej triede vlastne rozdelená, máte o polovicu viac miesta, také jedno veľké kreslo, kde si môžete polohovať, tiež tam máte telku, máte tam viac miesta na nohy a toto by som určite vyskúšal. Takže dajte mi vedieť do komentáru, ak ste zažili aj vy Turkish Airlines, ako ste s nimi spokojní. Ja teda môžem povedať, že jedna mínus, nie je to úplne 100%, určite si dám ešte nejaký rezervený mínusový bodík za to, že niečo mohlo byť proste o niečo lepšie, ale myslím si, že nemali ďaleko od jednotky s viedičkou. Ja som teda spokojný, dajte mi vedieť aj vy. Ďalšia séria, ďalšie video sa bude venovať, ďalšie video z tejto série sa bude venovať tomu, kedy som priletel vlastne do Miami a čo ma čakalo v Miami, aké ubytovanie, koľko stalo ubytovanie, kde som bol ubytovaný a tak ďalej, čo všetko som videl v Miami, takže tu bude také dlhšie video. Takže sa tešte, dajte si odber a pri ďalšom videu ahojte.